Tak k futbalu som sa dostal asi cez môjho otca, ktorý takisto hrával futbal, aj keď to bolo teda v nižších súťažiach, ale on ma asi viedol, on so mnou chodil na ihrisko a vlastne tak som sa dostal k futbalu. No viac menej bolo to od malička. Samozrejme, ja ako dieťa, vtedy ešte neboli počítače, neboli telefóny, takže som bol stále vonku a viem, že som hrával som aj hokej na kuliskových korčuliach, aj futbal, ten futbal bol jednoznačne na prvom mieste. Tak ja v Trnave som vlastne od svojich nejakých 10 rokov prešiel som všetkými vekovými kategóriami až k mužom, kde som ako 17 ročný myslím, že začal trénovať s mužmi a vlastne ako 17 ročný som prvýkrát nastúpil za Ačko. Koľko rokov? To je prvý zápas môj? Ne? Áno? Za Ačko repre. No. To bolo, myslím, že bolo to proti Rakúsku, myslím, že to bolo, samozrejme, spomínam si na to, bolo to naozaj, ten celý rok môj bol dosť zaujímavý a môžem povedať, že aj úspešný, či už aj na klubovej a potom vlastne prišla pozvánka k reprezentácii, takže pre futbalistu určite nejaký splnený sen, naozaj reprezentovať svoju krajinu je niečo výnimočné a som rád, že som to zažil, aj keď iba 3 zápasy mám, ale samozrejme bolo to niečo špeciálne pre mňa a som za to rád. Tak ono to bolo tak, že my sme so Spartakom Trnava hrali Európsku ligu proti Lesky Sofia, kde sme ich vlastne odstranili a postupili sme cez nich do ďalšieho kola. A oni ma vlastne potom ten celý rok nejako sledovali a myslím, že boli aj na nejakých zápasoch pozrieť. Takže vlastne zaujal som ich asi v tých dvojzápasoch, keď sme proti im hrali v európskych pohároch. A vlastne potom prišla ponuka a ja nejako vtedy Levski naozaj bol klub, ktorý hral predtým Ligu majstrov skupinovú fázu. Vlastne získaval tituly v Bulharsku, takže pre mňa to bolo ešte nejaká výzva a som tam šiel. Tak bulharskí fanúšikovia sú dosť nároční a nie každého príjmu a keď ho nepríjmu, tak pre tých hráčov je to dosť ťažké, lebo mali sme tam veľa cudzincov, ktorí boli naozaj dobrí futbalisti, ale proste videli, že nedávali zo seba nejakú maximum na ihrisku a tí fanúšikovia im to dali pocítiť a vtedy pre tých hráčov to nebolo príjemné a možno ja som práve ten opak, že som sa snažil vždy odovzdať maximum a tí fanúšikovia to videli a nejaké, po tých rokoch sa nejaké také puto medzi nami vlastne spravilo a mali ma radi a ja som vlastne cudzinec, ktorý má najviac zápasov v Levski ako cudzinec, takže možno aj kvôli týmto veciam všetkým a za tie roky som s tom vybudoval takú pozíciu, že ma mali radi a to puto bolo veľké medzi nami a preto aj ten odchod bol možno taký ťažký pre mňa a som za to rád, že ma takto prijali a že ma tam mali radi. No som sa naučil práve bulharčinu, to bola z ďalších vecí, kedy naučili tí fanúškovia a sa im to páčilo vlastne, že som sa naučil jazyk bulharský a nejaké po pol roku myslím, že už som vedel dosť dobre hovoriť. Mám bohužiaľ spomienky skôr také negatívne, pretože som asi trikrát už som prehral v finále pohára, či už raz to bolo na Slovensku, dvakrát to bolo v Bulharsku. Takisto raz som stratil titul v Bulharsku v poslednom kole, kedy sme potrebovali vyhrať a my sme zápas remizovali. Takže takisto na Slovensku som s Trnavou skončil na druhom mieste raz, takisto to bolo v poslednom kole, takže skôr tieto zápasy mám v pamäti, kedy naozaj som bol blízko k tým titulom a nejako mi to ušlo. Ale samozrejme mám krásne spomienky na to, keď sme vyhrali zápasy derby z CSKA, takisto s Ludogorcom, keď sme ich porazili, to sú naozaj ťažkí súperi a veľmi dobré zápasy sú tam, keď tam je naozaj veľa ľudí, takže to sú také zápasy, ktoré si pamätám. No ja dúfam, že sa mi to podarí, dúfam, že to není vo mne a že naozaj tam, kde som ja, že to není vlastne tie druhé miesta alebo tie prehraté finále, takže samozrejme je to môjim takým snom vyhrať nejaký pohár a ja pevne verím, že práve tu sa mi to podarí.
Tak ja si myslím, že úplne v pohode, myslím, že chalani sú úplne super, je tu dobrá partia, nemám nejaký problém, alebo nemal som nejaký problém sem zapadnúť. Cítim sa tu dobre, môžem povedať, že od prvého dňa sa tu cítim dobre.